Mohsova stupnica opisuje tvrdosť minerálu na základe jeho schopnosti poškriabať iné minerály. Ak napríklad neznámy minerál poškriabe halit, ale nie kalcit, má tvrdosť medzi 2 a 3. Geológovia používajú Mohsovú stupnicu na pomoc pri identifikácii neznámej horniny alebo minerálu. Stupnica je pomenovaná podľa svojho tvorcu, nemeckého geológa a mineralóga Friedricha Mohsa. Metóda porovnávania tvrdosti na identifikáciu jednotlivých typov hornín a minerálov sa však používala už 300 rokov pred naším letopočtom. Mastenec má Mohsovú tvrdosť 1. Z tohto mäkkého minerálu sa často vyrába detský púder a kozmetika. Halit má Mohsovú tvrdosť 2. Halit, kamenná soľ, ktorá vzniká z odparenej morskej vody, sa bežne používala na sochárstvo v starovekom Egypte a Mezopotámii. Kalcit má Mohsovú tvrdosť 3. Kalcit sa rozpúšťa vo väčšine kyselín. Z tohto dôvodu sa v horninách bohatých na kalcit vytvárajú jaskyne. Fluorid má Mohsovú tvrdosť 4. Mnohé fluority pod čiernym svetlom žiaria alebo fluoreskujú. Apatit má Mohsovú tvrdosť 5. Apatit sa nachádza na mnohých zaujímavých miestach, napríklad v mesačných horninách a v našich kostiach a zuboch. Živec má Mohsovú tvrdosť 6. Keďže sa používal pri výrobe keramiky a skla, archeológovia používajú živec, ortoklas, na rádiometrické datovanie. Kremeň má Mohsovú tvrdosť 7. Kremeň sa nachádza takmer v každom geologickom prostredí a je najrozšírenejším minerálom v zemskej kôre. Topaz má Mohsovú tvrdosť 8. Najväčší známy kryštál topásu váži až 271 kg. Korund má Mohsovú tvrdosť 9. Druhý najtvrdší známy minerál, korund. Používa sa v brusnom papieri a dokonca aj v pilníkoch na nehty. Diamant má Mohsovú tvrdosť 10. Najtvrdší prírodný materiál, diamanty, sa nachádzajú v jadrách niektorých sopiek alebo v meteoritoch.